Fanúšikom hokejbalu želáme pekný večer. V košickej Steel Arene vrcholí skupinová fáza 13. majstrovstiev sveta v hokejbale. O 19:15 sa začnú posledné dve stretnutia, a to v skupine A2 medzi Kanadou a Gréckom. Toto bude priamy súboj o víťaza skupiny. Nuž a v skupine Q budeme sledovať zápas medzi Hongkongom a Bermudami. Toto stretnutie rozhodne o tom, kto popri Kajmanských ostrovoch si zahrá vo štvrťfinále. Kto vyhrá, tak ten bude mať tú česť. Isté je, že Kajmanské ostrovy vyhrajú skupinu, pretože na konte majú 10 bodov po popoludnejšej výhre nad Arménskom 6-1. Bermudy majú momentálne 7 bodov a aj keby vyhrali v riadnom hracom čase nad Hongkongom, tak majú horší vzájomný zápas s Kajmanskými ostrovmi. Hongkong je na 3. priečke, na konte má 6 bodov. 4. je Libanon so 4 bodmi a na 5. pozícii Arménsko bez bodu. Bermuďania v tmavších dresoch, videli sme, ako sa snažili obstreľovať súperovú bránku, sú miernym favoritom tohto zápasu. Lenže oba celky majú prakticky rovnaký počet bodov, vyhrali 2 zápasy, aj 2 zápasy prehrali, takže veľmi ťažko identifikovať nejakého favorita. Ako sme spomínali, súbežne sa v hlavnej Steel Arene, teda na tej hlavnej hracej ploche, odohráva súboj medzi Kanadou a Gréckom. Oba celky majú zhodný počet 9 bodov. Kto skončí na druhom mieste skupiny A2, si vo štvrťfinále zahrá proti Fínsku. Nedávno sa skončilo aj stretnutie medzi Slovenskom a Českom. V tomto derby súboji sme ťahali za kratší koniec, prehrali sme 1-2 a to znamená, že v skupine A1 sme obsadili druhú priečku. No a vo štvrťfinále nastúpime proti Taliansku. V tréningovej hale počiatočná pasovačka medzi Bermudami a Hongkongom. V tejto skupine Q je to, dá sa inak povedať, B divízia, sú všetko exotické krajiny po tej hokejbalovej stránke. Kajmanské ostrovy sa už môžu tešiť na štvrťfinálový súboj. Samozrejme, je to pre nich veľký úspech. Model hokejbalového šampionátu umožňuje zahrať si aj niektorým tímom z B divízie vo vyraďovačke. Vidíme úvodný gól tohto zápasu. Hongkong ide do vedenia. Pred bránkou sa presadil hráč s číslom 94. Mike Cusey. Približne v 3. minúte stretnutia vidíme teda úvodný gól. Bermuďania mali v úvode zápasu dobrú príležitosť, nedokázali ju premeniť a teraz za to pikali. Hongkongčania môžu navýšiť vedenie, výborný zákrok. Kara Bermud. V
bránke Hongkongu s číslom 31 Matthew Lui. Bermuďania zastavili útok v strednom pásme. Hra je prerušená. Hongkong prehral s Kajmanskými ostrovmi 0-3, potom zdolal Libanon 7-3 a naposledy Arménsko 2-1. Bermuďania si poradili s Arménskom 3-1. V zápätí prehrali s Kajmanskými ostrovmi 4-5 po predĺžení a nakoniec naposledy vyhrali nad Libanonom 3-1. Snaha Bermuďanov o vyrovnanie stroskotala v útočnej tretine, pretože dobre zapracoval s trojkou Nguyen. Ďalekonosná strela, ktorú Bermuďania zblokovali. V zápätí ďalšia. Hongkongčania napádajú, Bermuďania majú s tým problémy, aj preto takýmto backendovým lobom oslobodzujúcim dostali loptičku až na opačnú stranu a získali vhadzovanie na súperovej polovici. Oba celky striedajú. Za nami pomaly 5 minút, zatiaľ bez vylúčenia. Videli sme úvodný gól zápasu. A teraz sledujeme snahu Bermuďanov o vyrovnanie. Veľa takýchto zaujímavých osobných súbojov vidíme, to tempo je na slušnej úrovni. Nikto sa nesnaží šetriť krokom. Hongkongčanom sa podarilo vyviesť loptičku až na súperovú polovicu. Celkom pochopiteľne nemôžeme očakávať takú hokejbalovú krásu ako v prípade našich hokejbalistov Česka, Kanady, Grécka. Zablokovaná strela Nguena. V zápätí sa Nguyen dostane do streleckej príležitosti, tak nie, pretože Bermuďania ho pokryli. V bránke Bermúd s 30-kou Ian Leclerc. Na rozdiel od jeho náprotivka už inkasoval jeden gól, bolo to v
3. minúte. Od Mikea Cuseyho asistencie si pripísali McLaughlin a Reed. Bermuďania sa to snažia vytiahnuť od mantinelu. Takže zatiaľ dobrá defenzívna robota zo strany Hongkongu. Až teraz prišiel strelecký pokus z hokejky Craiga Roveta, ktorý sa v zápätí veľmi rýchlo musel presunúť do defenzívnych blokov, pretože Hongkongčania preniesli ťažisko hry na opačnú stranu. Po strate loptičky sa tu črtá prečíslenie Bermuďanov, ktorí išli za vyrovnaním, ale nedokázali dotiahnuť túto breakovú situáciu do úspešného konca. Opakujeme si Rovetovú strelu a ľavý betón brankára Matthew Aluja. Ako náhle sa oba celky ocitnú pod výraznejším tlakom, tak nešpekulujú a snažia sa takým lobom vyhodiť loptičku na súperovú polovicu. Ešte snaha o dorážku pred bránkou. Bermuďania veľmi neskoro pristúpili k hráčovi, ktorý operoval pri ľavej tyčke. Bol to Mike Cusey po tejto strele Remyho Monaka. Cusey si robil záľusk na druhý gól. Úvodné vylúčenie v zápase na strane Bermúd. Na trestnej lavici už sedí White. Hongkong so šancou zvýšiť vedenie. Tvrdá strela, ktorou sa prezentoval Remy Monaco. Že by si to zopakoval, tak nie, išiel do kombinácie so Sonom Famom. Ten ale mieril nepresne. V zápätí ďalšia strela, ktorá minula Leclercovú bránu. Hongkong šikovným spôsobom získal loptičku po vhadzovaní a tak môže rozvinúť ďalšiu presilovkovú kombináciu. Monaco. Prezentuje sa ďalším projektilom, ktorý dopadol až do bránkoviska, kde sa snaží loptičku prestrčiť do bránky Sullivan. Až teraz sa dokázali Bermuďania oslobodiť. 5,5 minúty pred koncom úvodnej tretiny. Stále ťahajú za kratší koniec a teraz sa musia brániť pri vylúčení Whitea. ...40 sekúnd majú ešte Hongkongčania na využitie presilovky.
strela, ktorú Bermudania zblokovali. Vyslali ju Devon Chang. A toto bol krásny gól, ktorým sa prezentoval hráč Hongkongu. Naozaj nádherná strela muža s číslom 94 Mikea Kyusiho, takže vidíme gólové repete od tohto hokejbalistu, vďaka ktorému Hongkong vedie už o 2 góly, využitá presilovka. Hongkong lepšie vstúpil do tohto zápasu, zatiaľ viac preukazuje vôľu zahrať si vo štvrťfinále. Bermudania budú musieť zapnúť na vyššie, respektíve prepnúť na vyššie obrátky. Opakujeme si nádhernú strelu Kyuseho. Kto vie, či ešte pred bránkou jeho spoluhráč netečoval loptičku, ale z tohto záberu to nevieme dešifrovať. Bermudania sa snažia, lenže nedokážu sa dostať bližšie k bránke. Po väčšinu času sa to odohráva pri mantineli. Ian Leclerc radšej podržal loptičku v lapačke. Takisto si uvedomuje ako jeho spoluhráči, že do konca úvodnej tretiny ostávajú 3 minútky. Ak by Bermudania dostali aj tretí gól, tak už by to bolo zle, nedobre s nimi. Dostali by sa do prekérnej situácii. Je Kyusi pri loptičke. Leclercov zákrok. Brankár Bermúd radšej zakryl loptičku, pretože nemal prehľad v hre. Hongkongčania sa k nemu tlačili, boli nepríjemní. Dal šancu spoluhráčom vystriedať. Bermudania vysúvajú tykadielka, napádajú v trojici, vo štvorici, dokonca v útočnom pásme. A napokon aj získali loptičku na svoje hokejky. Rýchle prenesenie hry na modrú čiaru, lenže tam sú Bermudania v podčíslení, pretože išli striedať. Poctivá defenzívna robota zo strany Hongkongu, ktorý nepúšťa súpera do streleckého lichobežníka.
Pred bránkou si Hongkongčania dokážu robiť poriadok, pomáhať vlastnému brankárovi. A teraz prečíslenie Hongkongčanov, možnosť na zvýšenie vedenia. Kde je loptička? Napokon neskončila v bránke a hnevá sa Mark Benedetti, prepačte, J.M. Barrett, ktorý bol blízko k tomu, aby strelil tretí gól Hongkongu po tomto prečíslení 2-1. Výborná práca Sona Fema, ktorý oblafol protihráča, naservíroval loptičku pred bránku, lenže Barrett si s tým nedokázal dať rady. Loptička končí na striedačke Hongkongu, vhadzovanie po pravici Matthewa Louisho. 1,5 minúty do konca úvodnej tretiny. Hongkong vďaka 2 gólom Mikea Kewseyho vedie 2-0. Mike Kewsey v tom predošlom priebehu šampionátu nazbieral 2 kanadské body za 2 asistencie. Dnes už má na konte 2 góly. Priebežne je tak lídrom kanadského bodovania Hongkongu so 4 kanadskými bodmi. A s 2 gólmi sa dorovnal Seanovi Lamovi. Zatiaľ márna snaha Bermuďanov o skorigovanie výsledku. Veľmi dobrá pozičná hra Hongkongčanov vo vlastnom obrannom pásme. Predvádzajú do týchto chvíľ organizovaný hokejbal. Dobre si počínajú pred vlastným brankárom. Bermuďania si nedokážu vypracovať vyložené strelecké príležitosti. Posledné sekundy úvodnej tretiny. Matt Chung nahadzoval loptičku pred bránku, lenže pred ňou dobre zahrali Bermuďania. Skončila sa úvodná tretina víťazstvom 2-0 Hongkongu. Oba góly dal ten istý hráč Mike Kewsey. Najskôr sa presadil v predbránkovom priestore v 3. minúte, keď doklepol loptičku do bránky a potom sa prezentoval počas presilovej hry krásnou strelou, ktorou prekvapil brankára Iana Leclerca. Takže po
30 minút delí Hongkongčanov od účasti vo štvrťfinále. V záverečnom zápase Q skupiny, teda B divízie, vedú nad Bermudami 2-0 vďaka 2 gólom Mikea Kuseho. A už je to 3-0. Tak, veľmi dobrý vstup do druhej tretiny zo strany Hongkongu, ktorý posiela súpera do kolien. V takom mini prečíslení sa v zakončení presadil muž s číslom 89 Clayton Chia. Ktorý nadväzuje na 2 Kuseho góly, zvyšuje na 3-0 a Bermudania budú mať čo robiť, aby dokázali zmazať trojgólové manko. Hongkongčania v úvodnej 15-minútovke ohrozili súperovú bránku 10-krát, dali 2 góly, na druhej strane Bermudania vyslali na bránku len 5 striel. Takže aj z tohto pohľadu je to vedenie Hongkongu zaslúžené. Tento projektil minul bránku, v zápätí ešte pokus o dorážku. Vidíte, že Hongkongčania sa tlačia do brány a napokon z toho dávajú aj 4. gól. Alebo napokon odpískané postavenie útočiaceho hráča v bránkovisku. Tak napokon áno a tento zásah nie je uznaný, takže zbytočná radosť Hongkongu. Áno, videli sme, ako tam bol jeden z hráčov v bránkovisku a rozhodcovia na to rázne reagovali, vykázali hru do stredného pásma. Nápor Hongkongu naďalej trvá. Jeho hráči chcú doraziť súpera ďalšími gólmi, nechcú si zbytočne komplikovať život. Takisto si uvedomujú, že majú navrch v tomto zápase a zatiaľ potvrdzujú úlohu mierneho favorita. Pekná diagonálna prihrávka, ktorú vystihli Bermudania. Bude sa vylúčovať podľa všetkého, pretože sme videli jedného z rozhodcov so zdvihnutou pravicou. Na trestnú lavicu smeruje muž s číslom 47 Jean-Michael Tremblay. Druhá presilovka v zápase, opäť na strane Hongkongu, ktorý tú prvú využil. Vďaka Kusemu, ktorý svojou dupľou zvýšil na 2-0. Ak by sa Hongkongčanom podarilo skórovať aj pri tejto početnej výhode, tak si myslím, že pomaly bude po zápase. Bermudania zatiaľ nedokážu výraznejšie konkurovať svojmu súperovi. Monako môže páliť, ale snažil sa rozohrať, lenže prihrávka mu nevyšla a tak sa musel po loptičku vrátiť až k vlastnému golmanovi. Bermudania nevyhodili, pretože QC dobre zablokoval. Zmocnil sa loptičky. Má zarobené na hat-trick. Uvidíme, či sa odhodlá k podobnej strele ako v úvodnej tretine. Zatiaľ si to šteluje, lenže dobre proti nemu vystupuje jeden zo súperových hráčov. Teraz má možnosť vypáliť. Aj sa tak stalo, ale tento raz dobre zakročil Leclerc.
Po vyhratom boli Hongkongčania naďalej usadení na súperovej polovici. QC stále dostáva prihrávky, opäť pálil. Ešte sa pokúsil o dorážku Justin Reed. QC očakáva ďalšiu prihrávku. Lenže Bermuďania s tým už počítajú a dokážu sa rýchlo premiestniť. Tvrdá strela z opačnej strany, ešte dorážka. Leclerc odoláva. Presilovka sa v tejto chvíli končí. QC páli. Už to mohlo byť 4-0. Leclerc v týchto situáciách podržal svoj tím v zápase. Hoci tie šance Bermuďanov sú minimálne. Nedali si pozor na dorážajúcich hráčov pred bránkou. Bermuďanom sa trochu otvoril priestor, toto backendové zakončenie bolo zblokované. A teraz veľká príležitosť Bermuďanov, ktorí dávajú svoj prvý gól v zápase. Hongkongčania boli rozhodení a umožnili Matthewovi Bensonovi skórovať z bezprostrednej blízkosti. Márna snaha padajúceho hráča. Ronnie Butt, hoci si počínal obetavo, už nedokázal zablokovať loptičku, ktorá napokon uviazla v sieti. Impuls pre Bermuďanov, ktorým iste tento gól vlial čerstvú krv do žil. Takže teraz sa musia brániť, stihli sa vrátiť. Tak namiesto toho, aby Hongkongčania umlčali súpera, mali tam príležitosti, tak si nechali dať gól, ktorý znamená dramatizáciu deja. Takže teraz idú Bermuďania do oslabenia pri vylúčení Hensa Jacksona. Tretia presilovka v zápase, tretia na strane Hongkongu. Pekná individuálna akcia zo strany Claytona Chiu. Z ľavého krídla sa natlačil až pred brankára, ale nedokázal dostať loptičku za Leclerca. Počas najbližšieho prerušenia by sme si mohli zopakovať gól na 3-0, pretože podľa oficiálneho zápisu ho dal Mike QC. Tak sledujme, či sa loptičky dotkol. S veľkou pravdepodobnosťou nie, takže tak ako sme videli my, autorom gólu Chia.
Za nami 5 minút z druhej tretiny, naďalej Hongkong v ofenzívnom úsilí pri presilovej hre. Hans Jackson si posedí na trestnej lavici ešte 55 sekúnd. Hra je prerušená. Druhý rozhodca vylučuje Justina Reeda, to znamená, že sily sa vyrovnajú. A potom si skrátenú presilovku zahrajú aj Bermudania, ktorí pri nej môžu dať kontaktný gól. Ešte 35 sekúnd, budeme hrať 4 proti 4 a potom sa začne avizovaná skrátená presilovka Bermuďanov. Odvážne si teraz v defenzíve počínal Nguyen. Bol tam osamotený proti jednému protihráčovi. Ak by strátil loptičku, tak by mohlo byť zle, nedobré. V tejto chvíli sa začína presilovka Bermuďanov, ale tí inkasujú. 4-1 pre Hongkong. Od modrej pálil skloňovaný Nguyen. Kto vie, či loptička bola ešte tečovaná. Pravdepodobne nie, pretože Son Pham bol otočený chrbtom, takže Nguyen autorom 4. gólu Hongkongu. Tak Bermuďania nezvládli túto situáciu, pretože už hrali v početnej výhode a práve v tom momente, čo sa Hans Jackson vrátil z trestnej lavice, tak inkasovali. ...46 sekúnd majú Bermuďania k dispozícii na korekciu výsledku. Hongkong sa teda presadil nielen pri početnej výhode, ale takisto aj v oslabení. Hoci bolo to len veľmi krátko po tom, čo sa do hry zapojil Hans Jackson. Veľmi pekná strela Nguyena, ktorá doslova prestrelila Leclercovú lapačku. Postavenie mimo hry. Tvrdá šupa z hokejky Jeremyho Estieho. Bermuďania sa snažia
Lenže presilovku nevyužijú, pretože práve v tejto chvíli naskakuje z trestnej lavice Reed a Hongkongčania sú v plnom počte. Za nami prvá polovica riadneho hracieho času. Hongkong vedie nad Bermudami podľa očakávania 4-1. Hoci osobne som očakával vyrovnanejšie stretnutie. Čo sa týka skóre. Kto vie, či si brankár Leclerc pri dvoch góloch tak trochu nespýtuje svedomie, pretože ich inkasoval z pomerne veľkých vzdialeností. Jednak mám na mysli gól Kuseho na 2-0 pri presilovej hre a takisto aj ten posledný gól Nguena na 4-1, keď mu loptička prepadla cez lapačku. QC má zarobené na hat-trick, ocitol sa v medzikruží. Pálil z prvej, zbytočne sa s tým nemaznal. Bermuďania mu nevenovali žiadnu pozornosť. Takže QC trafil aj na Leclerca. Na završenie hat-tricku má ešte dostatok času. Leclercov ďalší zákrok. Po tom, čo sa k nemu tlačil Justin Reed. Mimoriadne ofenzívna, útočná trojica. Virginia si potreboval spracovať loptičku. Leclercov zákrok opäť pred dobiedzajúcim Reedom. Paralelne s týmto zápasom sa v hlavnej hale Steel Areny odohráva súboj o víťaza B skupiny, nazvime to tak, alebo ak chcete skupiny A2. Gréci vedú nad Kanadou 3-2. Okamžite po buli zakončoval Barrett. Hongkongčania v tejto tretine preniesli ťažisko hry na súperovú polovicu. Majú jednoznačne navrch. Hoci inkasovali gól na 3-1, tak sa z toho dokázali rýchlo spamätať a vrátiť sa do trojgólového náskoku. Bude sa vylúčovať. Na trestnú lavicu pôjde jeden z hráčov Hongkongu za zdvihnutú hokejku, alebo za hru so zdvihnutou hokejkou. Na trestnú lavicu už smeruje Remy Monaco. Bermudania by potrebovali ešte v tejto tretine skresať z toho náskoku súpera, pretože doháňať trojgólové manko v tretej tretine je veľmi náročné. Táto presilovka 6 minút pred koncom druhej tretiny by im mohla padnúť vhod. Mohli by pri nej skresať stratu. Takže takisto si musia dať pozor aj vzadu, pretože jeden gól pri vlastnej presilovke už inkasovali. Aj keď treba povedať, že skôr štatisticky, pretože to bolo práve v čase, keď vylúčený hráč naskakoval z trestnej lavice pri hre 4 proti 4. Bermuďania zavreli súpera a dávajú gól. Naplnili svoje plány.
využili presilovku, znižujú na 2-4 a razom je zápas zaujímavejší. Pravdepodobne tým posledným hráčom, ktorý sa dotkol loptičky, je zo 47-čkou Tremblay. Podobne ako Hongkong, aj Bermudania dali gól pri početnej výhode. Neubehlo ani pár sekúnd a vidíme ďalšie vylúčenie, tentoraz na opačnej strane. White odchádza druhý raz v tomto zápase na trestnú lavicu. To jeho prvé vylúčenie Hongkongčania potrestali Kuseho gólom na 2-0. Z pohľadu Bermuďanov škoda, že keď dokážu skorigovať stav, tak potom buď inkasujú, alebo idú do oslabenia, že dávajú súperovi šancu na zvýšenie vedenia. Vidíme, ako Bermuďania išli do ofenzívy aj so 4 hráčmi. Takže 4 proti 4 v týchto chvíľach. Takže na trestnej lavici ešte Remy Monaco. Aj keď Tremblay dal gól, tak pravdepodobne Monaco dostal 2+2 minúty. Nie sme priamo na štadióne, takže to len takto dešifrujeme. Čiže žiadna presilovka z toho nie je, ale hra 4 proti 4. Tak teraz kardinálna chyba Bermuďanov. Opustili predbránkový priestor a takmer ich za to Matt Cheng vytrestal. A v zápätí Leclercov zákrok. Obrovská defenzívna hrubica zo strany Bermuďanov. 4 minúty do konca druhej periódy. Pokračuje hra 4 proti 4. Nguyen strátil loptičku, ale v zápätí mu spoluhráči pomohli a napravili jeho chybu. Otvára sa priestor pre muža s číslom 15. Matthew Benson mohol skorovať druhý raz v tomto zápase a už to mohlo byť len na rozdiel jedného gólu. Hongkongčania sú v petici a valia sa do svojej obranej tretiny, aby pomohli vlastnému brankárovi, pretože pri loptičke sú Bermuďania. Hongkongčania by chceli udržať tento dvojgólový náskok do konca druhej tretiny. Oba celky sú v plnom počte. 5 proti 5. Necelé 3 minúty pred koncom druhej tretiny. Bermuďania to stihli. Ich tlak rastie.
Veľmi dobre si v defenzíve počínal Brandon Sullivan. S chladnou hlavou vyriešil celú situáciu a preto Hongkongčania udržali loptičku na vlastných hokejkách. Takže Jared Jackson prihral súperovi a Bermuďania so šancou na kontaktný gól. Andrew Bonner ohrozil Matthewa Louisho. Tieto sekundy, táto pasáž hry patrí Bermuďanom, ktorí dokázali dať gól na 4-2 a teraz sa snažia o kontaktný. Hongkongčania urputne obetavo bránia a vyhadzujú loptičku. Lenže nepodarilo sa im to cez červenú čiaru a tak môžu Bermuďania pokračovať v tlake. Krásny zákrok brankára Matthewa Louisho, ktorý teraz upokojuje hru. Jeho spoluhráči môžu vystriedať. Nádherný semafor. Dôležitý zákrok z pohľadu Hongkongu, ktorý sa v týchto minútach len bráni. Bermuďania doslova ožili. Posledná minúta druhej tretiny. Bermuďania môžu hrať, vyvíjajú tlak, ale Hongkongčania si poradili. Tak to bol nepríjemný zákrok a uvidíme, ako to posúdia rozhodcovia. Pravdepodobne Barrett si pôjde sadnúť na trestnú lavicu. Bola to tvrdá kolízia v strednej tretine. Barrett nie je spokojný s verdiktom, ale videli sme, že tá ruka vystrelila vysoko, takže spomalený záber preukázal oprávnenosť 2 minút. Bermuďania budú teraz bodať ako osy, pretože hrajú presilovku do konca druhej tretiny. 30 sekúnd, pokúsia sa dať kontaktný gól ešte v tejto časti hry. Ak sa im to nepodarí, tak zvyšok presilovky si prenesú do tretej tretiny. Husto pre husto je teraz pred brankárom Louisom. Bermuďanov už tlačí čas, preto prichádza táto strela. Pravdepodobne príde ďalšia. Posledných 8 sekúnd, lenže Bermuďanom odskočila loptička a pravdepodobne v tejto tretine už ďalší gól neuvidíme. Takže po 30 minútach Hongkong Bermudy 4-2. Pozrieme sa na všetky góly, ktoré sa zrodili v tejto tretine. Najskôr Chiov presný zásah na 3-0. V zápätí sa presadil Benson, z predbránkového priestoru znížil na 3-1. Takže potom vypálil Nguyen v oslabení a jeho projektil preletel až do siete. Hongkongčania vyhrávali opäť o 3 góly. No potom veľmi pekne tečoval loptičku do bránky Tremblay pri presilovej hre. Takže pred záverečnou 15 minútovkou ešte nebudeme Bermuďanov odpisovať, pretože vďaka zlepšenému hernému prejavu sa dostali do zápasu a znížili na rozdiel 2 gólov.
Ešte 1 minútu a 20 sekúnd majú Bermudania na využitie presilovej hry pri vylúčení Beretta. Po 30 minútach ťahajú za kratší koniec o 2 góly. Môžu teda streliť ten kontaktný. Oproti prvej tretine sa Bermudania zlepšili, dokázali častejšie zavariť súperovi, brankárovi Matthewovi Louimu. Vrátili sa do zápasu a my sme zvedaví, že či dokážu zmazať dvojgólové manko a vynútiť si predĺženie. Víťaz tohto zápasu bude hrať štvrťfinále spoločne s Kajmanskými ostrovmi. No, štvrťfinále. Poviem to tak, kvalifikáciu o štvrťfinále, teda s tímom, ktorý skončí v základnej skupine na 4. mieste, či už skupiny A1 alebo A2. Bermudania tlačia pri presilovej hre. Ešte 30 sekúnd majú k dispozícii. Ani táto strela sa neujala. Hra je prerušená, takže zbytočná ďalšia snaha Bermuďanov. Formát súťaže je celkom zaujímavý práve v tom, že aj dva týmy z B divízie si môžu zahrať o štvrťfinále. Znamená, že najlepšie dva týmy tejto Q skupiny budú hrať kvalifikáciu proti štvrtým celkom zo skupín A1, A2 v rámci A divízie. My už vieme, že tú kvalifikáciu si zahrajú z A skupiny 1 Spojené štáty americké a zo skupiny A2 Švajčiarsko. Táto dvojica čaká na svojho kvalifikačného súpera. Spojené štáty americké nazbierali v základnej skupine 4 body a Švajčiarsko 3 body, takže Spojené štáty americké by mali nastúpiť proti druhému týmu tejto Q skupiny, čiže buď proti Hongkongu alebo Bermudám. Na druhej strane Švajčiarsko by si malo zmerať sily s Kajmanskými ostrovmi, ale ten formát zatiaľ nie je celkom exaktný, ale podľa tých informácií, ktoré som sa dozvedel, tak by to malo byť zhruba takto. Ale tú definitívu budeme poznať až po skončení tohto zápasu. Tak či onak v tých zápasoch budú favoritmi Spojené štáty americké a Švajčiarsko. Urputný boj teraz vidíme v tréningovej hale Steel Areny. Bermudania nedokázali potrestať vylúčenie Beretta, znížiť na rozdiel 1 gólu. Napriek tomu majú ešte dostatok času na vyrovnanie. Pre Hongkongčanov sa otvára priestor. Ibaže Barrett nenaložil dobre s loptičkou. Rozhodcovia videli nedovolený zákrok pred bránkou a
trestnú lavicu pôjdu zrejme obaja Kohúti, takže sily ostanú vyrovnané, akurát uvidíme hru 4 proti 4, tak ako ukazuje hlavný rozhodca. Viac priestoru na ihrisku, uvidíme, komu to bude viac vyhovovať. Bermuďania vyhnaní až k vlastnému brankárovi. Hongkongčania zbierajú sekundy. Stále majú dvojgólový náskok. Rýchlo sa vrátili do defenzívy, aby pomohli vlastnému brankárovi. Ďalej nepustili ani Hans Jacksona. Z týchto obrázkov je celkom zrejmé, kto musí tvoriť. Sú to Bermuďania, Hongkongčania, čakajú na ich útočnú snahu. Pokrývajú stredné pásmo. V týchto sekundách je to jeden veľký boj. Do návratu vylúčených hráčov 20 sekúnd. Leclerc zakryl loptičku pod tlakom a tak Hongkongčania získavajú vhadzovanie v útočnej tretine. Začala sa posledná 10-minútovka riadneho hracieho času. Son Fem namieril na Leclerca, nedokázal ho prekonať. Tak teraz je to o tom, že či sa Hongkongčania upokoja 5. gólom, opäť sa vrátia do trojgólového náskoku, alebo či budú ešte viac trpnúť. Či sa začnú ešte viac strachovať o výsledok v prípade kontaktného gólu Bermuďanov. Tak pravdepodobne nedovolený zákrok alebo zakázané uvoľnenie. Nie sme priamo v Steel Arene, takže sa len domnievame, ale napokon zakázané uvoľnenie, ten defenzívny zákrok bol v poriadku. Šupáko zdieľa, ktorou sa prezentoval Tremblay, ten už raz skóroval, keď znížil na súčasných 4-2. Louis radšej podržal loptičku v neprehľadnej situácii.
umožnil spoluhráčom vystriedať. Prichádzajú čerstvé sily, zatiaľ čo Bermuďania tam ostávajú s tými 5 hráčmi, ktorí boli na ihrisku. Zakončenie Merita. QC bez hokejky, to dáva väčšiu šancu Bermuďanom, lenže tí sa musia vrátiť do defenzívy, pretože Hongkongčania idú do veľkej príležitosti, ktorú však Justin Reed nepremenil. Vylúčovať sa nebude po tomto tvrdom osobnom súboji. Loptičku má brankár Leclerc a my si opakujeme Reedovú veľkú príležitosť po tom, čo svoj obranný zákrok nezvládol Craig Robert. Veľmi zle vyhodnotil situáciu, zle si načasoval ten pád. A práve to dalo Reedovi šancu na zakončenie. Bermuďania sa budú čoraz častejšie pozerať na hodinky. 7 minút do konca tretej tretiny. Toľko času im ostáva na vyrovnanie. Rýchla kombinácia Hongkongčanov sa napokon končí u brankára Leclerca. V tejto tretine je to celkom vyrovnané, raz sa hra odohráva na tejto strane, potom na druhej. Ten výsledok je stále na vážkach. Nebude to zakázané uvoľnenie, Hongkongčania musia hrať, pretože Bermuďania ich napádajú. Zatiaľ čo v úvodnej tretine sme videli 2 góly, vďaka ktorým sa Hongkongčania ujali vedenia, tak v druhej tretine sme registrovali až 4 góly. Tá tretina sa skončila nerozhodne 2-2. Bermuďania sa stále pozerajú na červené svetlá unikajúceho hongkongského vlaku. Sympatické je, že to nevzdávajú, že ešte chcú niečo s týmto zápasom urobiť a majú na to ešte 6 minút. Táto loptička neprešla až pred bránku. Na chvíľočku tam zývala hongkongská bránka pred Bensonom. Veľký tlak Bermuďanov. Môžu teraz Hongkongčania otupiť, idú do prečíslenia 2-1. Veľmi ťažká prihrávka. Zovretie loptičky ukazuje Grahamovi hlavný rozhodca. Práve Graham bol v tom prečíslení 2-1.
A tu si opakujeme tú situáciu, keď pred Bensonom zývala odkrytá bránka. Hongkongčania teraz vyvíjali na supera tlak, aby sa dopustil chyby. Tej sa nedopustil, no poslal loptičku na zakázané uvoľnenie. A toto bola možno aj pravá tyčka, ťažko povedať. Po strele Jeremyho Estieho, tak aj kúsisko šťastia na strane brankára Matthewa Louisho. Bermuďania zorganizovaní pred vlastnou bránkou, vyrážajú smerom dopredu. Takže už sa dostali s loptičkou za bránku a Hongkongčania sa sformovali pred vlastným brankárom. Justin Reed atakovaný, poslaný k hracej ploche. Vylúčovať sa nebude, teraz šprinterský súboj. Tak uvidíme, ako toto posúdia rozhodcovia. QC sa dostal do kolízie so 44-kou s Bushom. Nikto napokon vylúčený nebude, takže v tejto tretine zatiaľ bez presilovej hry. Samozrejme, nepočítame ten zvyšok trestu Barretta z konca druhej tretiny. Tak teraz Leclercovi vypadla loptička a už išli po nej dvaja hráči Hongkongu. Mohli definitívne rozhodnúť. Šanca sa potom naskytla Mattovi Chengovi, lenže ako keby sa jej zľakol. Necelé 4 minúty pred koncom tretej tretiny. Za toto sa už vylúčovať bude. Bermuďania si zahrajú presilovku za podrazenie. Odchádza na trestnú lavicu Nguyen. Celkom jednoznačné podrazenie. Zbytočne sa Nguyen čertil. Zrejme chcel zahrať divadielko pred vlastným trénerom, ale to podrazenie bolo evidentné. Hokejka pod nohami bola. Nguyen odchádza na lavicu hanby a Bermuďania môžu znížiť na 4-3. Strela z väčšej vzdialenosti. Uvidíme, či sa opäť do toho oprie hráč, ktorý je na modrej čiare. Hongkongčania zblokovali loptičku. Shannon Goussi dvakrát pálil. Pravdepodobne postavenie mimo hry. Bermuďanom neostáva veľa času. Čakali sme, že si zoberú oddychový čas a že sa pokúsia o presilovku 6 proti 4 pri odvolaní brankára. Ale k tomuto kroku sa ich tréner zatiaľ neodhodlal. Takže klasická presilovka 5-4. Hádzavať sa bude pri modrej čiare. Tak napokon rozhodcovia presunuli hru až do obranného pásma Hongkongu.
To samozrejme Bermuďanom vyhovuje, pretože stále hrajú presilovku. Oddychový čas na strane Bermúd. Tak teraz prichádza k tomu, čo som avizoval. Toho času Bermuďania nemajú veľa. Myslím si, že Bermuďania po tomto oddychovom čase ponechajú brankára na striedačke a pokúsia sa skórovať pri početnej výhode 6-4. Oddychový čas sa skončil, Leclerc smeruje do bránky, takže Bermuďania si ten oddychový čas zobrali zrejme preto, aby si oddychli kľúčoví hráči. Po takom, dá sa povedať, prehratom buli sa však rýchlo zmocnili loptičky a teraz prichádza do hry 6. hráč, takže záverečný vabank Bermúd. Hongkongčania napokon inkasujú. Tak to bol kuriózny gól. Kto vie, ako napokon padol. Veľmi rýchlo využitá početná výhoda 6-4, tak veľmi dobrý ťah od trénera Bermúd. Naozaj vôbec som loptičku nevidel. Naposledy som ju registroval na hokejke Briana Whitea a potom sa mi totálne stratila z dohľadu. Dve minúty 20 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Bermuďania dali kontaktný gól a stále živia nádej na predĺženie. Aj na účasť v kvalifikácii o štvrťfinále. Prázdna bránka Bermuďanov, to sme si všimli až teraz, keďže nie sme priamo na štadióne. Za autora gólu napokon vyhlásili Briana Whitea, takže videl som dobre, ale akým spôsobom a kadiaľ sa loptička dostala do siete, tak to zo záberu našej jedinej kamery vôbec nebolo zrejmé. Bermuďania pokračujú v záverečnom vabanku. Pošmyknutie sa Bensona dáva šancu Hongkongčanom, aby poslali loptičku ďaleko od vlastnej bránky. Videli sme Leclerca medzi tromi tyčkami. Predpokladáme, že teraz po prenesení hry bude trieliť na striedačku tak, aby sa mohol zapojiť 6. hráč. Hongkongčania sa urputne bránia. V tejto chvíli sú Bermuďania v šestici. Opäť sa snažia streliť gól pri záverečnom vabanku. Lenže puk končí mimo hracej plochy. Potreboval by som lupu na to, aby som to odhalil, kadiaľ loptička prešla do bránky. Podstatné je to, že sa v nej ocitla a že je stav 4-3.
tejto tretine sme videli zatiaľ iba jeden gól práve z hokejky Briana Whitea. Posledná minúta tretej tretiny. Opustená bermudská bránka. Avizovaný offside. Bermuďania musia opustiť útočnú tretinu. To dáva šancu Hongkongčanom na to, aby poslali loptičku až na súperovú polovicu a dokonca aby definitívne rozhodli o tomto zápase. To sa im zatiaľ nedarí, takže ešte 20 sekúnd dramatického boja. Lenže loptička je ďaleko od Louisovej bránky. Posledných 10 sekúnd. Bermuďania sa snažia, lenže sú v rohu ihriska. Odtiaľ sa ťažko dávajú góly. Posledné sekundy a v tejto chvíli je koniec. Hongkong sa teší z výhry 4-3. A to znamená, že spoločne s Kajmanskými ostrovmi postupuje do kvalifikácie o štvrťfinále. Teraz vieme to, že Spojené štáty americké, Švajčiarsko, Hongkong a Kajmanské ostrovy si zahrajú kvalifikáciu. Pravdepodobne Spojené štáty americké proti Hongkongu a Švajčiarsko proti Kajmanským ostrovom. Takto by mali vyzerať dvojice kvalifikácie. Či to tak naozaj bude, tak to uvidíme až v najbližších hodinách. V tretej tretine sme videli iba jeden gól, tak si ho môžeme v rýchlosti zrekapitulovať. Zrodil sa v 43. minúte z hokejky Briana Whitea, ktorý v početnej výhode 6-4 dostal loptičku za Matthewa Louisho, lenže Bermuďanom to napokon na body ani na víťazstvo nestačilo. Vyhlásenie najlepších hráčov zápasu. Zo strany Bermuďanov je za najlepšieho hráča zápasu vyhlásený Andrew Bonner s číslom 16. No a na strane Hongkongu je jedným z ašpirantov QC. Tak napokon s 93 je to Son Pham, 26-ročný útočník. Gratulácia najlepším hráčom zápasu z oboch strán, takisto aj Hongkongu k výhre 4-3. O chvíľu sa rozlúčime. Ďakujeme pekne, že ste nás sledovali. Končí sa skupinová fáza majstrovstiev sveta v hokejbale mužov i žien. No a zajtra sa už začnú vyraďovacie boje.